Hollywoodská herecká legenda Tom Hanks kritizoval fenomén kultúry rušenia. V rámci tohto trendu sa prepisujú a de facto cenzurujú knihy svetových autorov, aby len nedaj Bože niekoho neurazili, či sa nedotkli jeho identity. Citujem Toma Hanksa. Mám taký názor, že sme tu všetci dospelí. Dôverujme svojej vlastnej citlivosti a nie tomu, aby niekto rozhodoval, čo nás môže alebo nemôže uraziť. Takže nechajte ma rozhodnúť sa, čím som urazený a čím nie. Nechcem čítať akúkoľvek knihu z ktorejkoľvek éry, v ktorej sa uvádza skrátená verzia kvôli modernej citlivosti. No, naozaj je to teraz veľká móda a veľa rozumných ľudí sa ju snaží pribrzdiť, lebo naozaj prepisovať knihy pred 100 rokov a vyjadzovať slova, ktoré už z dnešného pohľadu nie sú celkom košer, tak to nie je dobrý nápad podľa mňa. Ale zas na druhej strane viac citlivosti by nám nezaškodilo. Napríklad, prečo vtipy o policajtoch, o záhorákoch, o blondínkach. Veď tých ľudí sa to musí dotknúť. Ja môžem o tom niečo povedať, lebo som mal ševeda, ktorá záhoráka. A ja som si myslel, že on si rád vypočuje každý vtip nový, ktorý som počul o záhorákoch a že bude rád, keď mu ho porozprávam, že bude sranda. No, bola sranda až do chvíle, kým som nezistil, že všetkým zvýšil plat, iba mne nie. No, áno, nie len knihy svetových autorov často ľudí pohoršujú. Citlivé povahy sa vedia pohoršiť aj trebárs pri reportáži športovej. Ja som napríklad pozerala majstrovstvá sveta v hokeji a zrazu som začula, že ten reportér povedal, že hráčovi ušiel puk. Ja si myslím, že ako to mohol on v takej rýchlosti zavoniať. Tak toto je súvislosť. Ja samozrejme súhlasím tiež s kolegom Tomom. On má pravdu, to čo hovorí, len ako aj obdivujem tu jeho naivnosť, ako verí v ten zdravý rozum ľudstva. Ale ja by som sa ako trošku dotkol aj Slovenska a našich takých tých, bo sa zabúda na naše národné poklady, kde je teda hodne už ako sa to hovorí, že cancel culture a napríklad, ak opomenieme Dobšinského rozprávky, kde je teda toho hodne, tak ja som si iba pozrel naše ľudové pesničky, ktoré, teda, zoberme si násilie. Hej, kohutík jarabí, nechod do zahrady, polámeš laliu, lebo ťa zabijú. Medvedica sa opila, všetkým malé podusila. Hej. Sexizmus, ďalšia téma. 70 sukien mala, hej. Pod obločkom vyskakoval, 4 groše ukazoval, dajte mi to dievča vaše, dám vám za ňu 4 groše. Hej. Alebo druhá sloha Aničky, dušičky, to je promiskuita. Anička dušička sklamala, v najlepšom kašľať mi začala. Darmo som ju potisnul a postískal, do ucha mi Ančin frajer zapískal. Hej. Zapískal na celú deninu a ja mám pod okom modrinu. No a posledná, to je akože promiskuita aj zoofília, keď si dala baranovi, daj aj mne. Ja si myslím, že s touto kultúrou rušenia, ono to, že treba si dať pozor, lebo aj jeden, aj druhý extrém je strašne nebezpečný. Svojho času sa, možno si to budeš pamätať, Marián, sa Igor Matovič chválil tým, že on v živote prečítal len jednu knihu. A existovala dôvodná obava, že to bol práve Šlabikár. A ja si tak myslím, že tam niekde by treba hľadať tie korene tej jeho homofóbie a takej tej posadnutosti tou LGBTI komunitou, lebo viete, veta, že Emma má mamu, to je ešte v súlade s tradičnou rodinou a hodnotami, ale už obrátenie, keď sa tam písalo, že mama má Emu, hej, to už povie, ako si to Igor vysvetoval. A pozor na to, priateľe, aby sme kvôli takýmto lesbickým narážkam, aby presne kvôli tomu nám raz Anna Záborská nezrušila ešte Šlabikár. Ináč spisovne by malo byť podľa mňa Slabikár. Lebo máme Slabiky a nie Šlabiky. To je iba tak ako... Po skončení, Mišo, dobre to preberieme. Po skončení.
Ja som si pri tejto téme spomenula, že my sme toto v skrytej kamere v relácii Čo dokáže ulica riešili už pred vyše 20 rokmi tento problém. Ja si pamätám, že som účinkovala v scénke, kde som hrala predavačku v kníhkupectve. A ľuďom, ktorí si vybrali nejaké možnosti, to niektorí videli, pamätáte si nejakú knižku, tak som ju otvorila a vytrhávala som strany z tej knižky pred nimi s rôznymi odôvodneniami. Hej, že prišiel chlapík a hovorí, som dal knižku, ja som to otvorila a hovorím, ježiš, detektívka, to som prelizol. No 16. strana, tu už viete, že kto je vrah, to nemôžeme, to vytrhneme. A on tak kúkal na mňa, ja som mu tam znehodnocovala. Potom prišla taká pani a hovorím, toto chcete pre 16-ročnú dcéru? Nie, nie, nie. Bum, strana von. Však tu aj svetojanské mušky sexujú, to nemôžeme. Bum. A z rôznych dôvodov som im čistila tie knižky, ale skončila som pri chlapíkovi, ktorý ma dostal, lebo ten chcel nejakú peknú poéziu, ľubostnú, alebo niečo proste takéto pekné pre svoju priateľku. A ja som sa ho opýtala, dobre, a čo má najradšej? A on bez zaváhania povedal, tresk.